Toto je Endzóna. Podcast o americkom futbale. Voláme sa Vlado, Honza a Maťo a hlásime sa vám zo štúdia 8:0. New England Patriots sú prví v divízii po rokoch, New York Giants porazili Eagles po rokoch a Brian Callahan bol prepustený z Titans už po 6 kolách. A my sme tu už opäť po týždni, aby sme sa porozprávali, čo všetko sa to zase raz udialo v tej šialenej NFL. Vítajte a počúvajte. Honza, Maťo, ahojte. Čau, čau. Ahoj všichni ve spolek. Čo hovoríte na to, že týždeň čo týždeň nám NFL pripomína, že naozaj všetko je možné. Všetko je možné. Všetko možné. Všetko je možné a prepáč, poď Honzik. Já jsem měl chtěl říct, že myslím si, že pro mě osobně je to hlavní důvod, proč ten sport a tu ligu vlastně vůbec sleduju. Protože nic není předem dáno a zase se můžeme vrátit k tomu, kolik procent těch zápasů končí o jedno držení míče. Buď je to jedno držení míče, anebo jako v případě Washingtonu je to jedno nedržení míče a všechno je jinak. Že poďme teraz robiť, že predikciu toho, kto čo dostane, aké ocenenie. Teraz to poďme robiť. Úplne rozhádžeme. Je to úplně, já myslím, že je to úplně jednoduchý. Představ si, že bude 100 volitelů MVP a každý bude mít 3 hlasy. Maťo, kolik z těch 100 lidí nedá do těch 3 hlasů Bakera Mayfielda? 0. 15. 0. Já bych řekl tak... Všetci ho tam dajú. Já bych řekl tak 3 nebo 2, no. Nějaký zapšklý dětkové protivní. Presne. Hovorím, že toto je týždeň... hovorím, že toto je týždeň, v ktorom je všetko možné. Veď sme to videli, aj sa o tom budeme rozprávať, aj že Panthers vyhrajú v Dallase a že Caleb Williams oplatí Jadenovi Danielsovi tú slávnu prehru spred roka. Dokonca top 3 mužstva nášho power rankingu Lions, Bills, Eagles svorne prehrali. Prepáč, Maťo, že ťa úplne neušetrím tej Eagles prehry. My sme sa s Honzom o tom rozprávali asi 40 minút už v sobotu. Ak ste to nezachytili, poďte na náš YouTube, je to víkendovka číslo 12. Čo by mňa, Maťo, zaujímalo, keď sa na sekundu ešte vrátime k tomu zápasu, očami divízneho rivala, ale aj niekoho, kto má fakt napozeraného veľa zápasov. Čo ti na tej hre Giants prišlo z tvojho pohľadu najzaujímavejšie, najviac hodné povšimnutia? Spomenúť to takto ešte po 5 dňoch. No, energia, jednoznačne. Život vôbec celého tímu. A toho útoku obzvlášť. Ja som videl jeden tím, ktorý sa trápil sám so sebou a trápi sa sám so sebou proste od prvého víku. Mm-hmm. A tím, ktorý bol ako Django, úplne že bez reťazí. A to, čo tam priniesli Scarabou a Dart, to chce dnes Tennessee, to chce dnes Carolina, to chce dnes Chicago v nejakej podobe, aj keď možno to už našli. Jets to nechcú. Jets to nechcú, tí nerobia nič preto. Presne, čiže toto presne je to, čo hľadajú týmy, ktoré sú roky dole. A ja dúfam pre rivalitu, dobrú, zdravú rivalitu, nie takú, že ofenzíva Eagles bude vyzerať ako Levice, s prepáčením, aby to do budúcnosti proste takto bolo ďalej. Energia, život. Paráda. Super. Snáď to vydrží. Honza, idem aj za tebou. Kým sa ty dostaneš k tomu rýchlemu prehľadu zápasov, tak ja ti dám iný prehľad. Na NFL.com som si všimol, že tak tradične vždy vyberajú víťazov a porazených kola a k porazeným 6. kola tam dali takúto skladbu. John Harbaugh,
Dallaská obrana, Justin Fields a Kevin Patulo, ofenzívny koordinátor Eagles. Keby si ty mal dať k tomu zboru NFL writerov svoj hlas, koho by si vybral z tých porazených, alebo možno máš vlastného porazeného 6. kola? Ne, zůstanu u nabídky, která mi byla daná. Vzal jsem to vylučovací metodou. Já myslím, že obrana Dallasu je teda zoufalá, hlavně ta secondary, ale myslím si, že to s ní ještě nemusí být úplně jako beznadějný. Ta sezona ještě bude dlouhá. Stejně tak je to s týmem Johna Harbaugha. Jo? Tam se sešly určitý okolnosti. Samozřejmě ten rekord je taky hodně špatný, ale podle men pořád papírově si myslím, že to je opravitelný. Hodit všechno na hlavu Kevina Patula, to si myslím, že by byl čistý alibismus. Tam to není jenom o Patulovi. A tak teda vybírám z toho seznamu Justina Fieldse. Ten jeho zápas s Denverem se nám díky bohu do našeho podrobného rozkladu nedostal. Ale prostě jenom ve zkratce 9 ze 17 pro 45 yardů, ale 9 seků odečetlo 55 yardů. Já netvrdím, že ta sestava těch chytacích rukou je Jets nějaká exkluzivní. Ano, prostě chybí tam talent, ale ta čísla a především pro mě osobně ten vizuální zážitek z Fieldsovy hry, tam opravdu člověku krvácely oči. A musím říct, že v některých sekvencích jsem až úplně pochyboval o tom, jestli se vůbec jedná o hráče NFL. Jestli tam v tom dresu není převlečený nějaký kustot nebo nevím, údržbář. Fields, on se vůbec nedokázal chlapci tam rozhodovat vůbec. Samozřejmě Denver se mu dostal pod kůži do hlavy jednoznačně, ale on opravdu nevěděl, co si v té kapse má počít. Já vzpomínám, Maťo poukazoval v našem předprodukčním meetingu na celkovou hodnotu -20 v těch EPA. Možná, že to je nějaký rekordní číslo za tu dobu, co se ta metrika používá, nevím, ale jak říkám, ten vizuální zážitek z té hry Fieldse a jako kdyby i zapomněl, že má nohy, že může někam prostě poodběhnout, ale to bylo opravdu tristní naprosto. Je to tak. Garrett Wilson vyzeral strašne nešťastne vždy, keď na konci tých driveov vyšiel na sidelineu a aj nahúčal na trénera Glena. Áno, Aaron Glenn, ešte sa k nemu dostaneme, keď dostal potom na tlačovke otázku, že či bude zvážovať výmenu quarterbacka, tak sa strašne urážal a na toho novinára hovoril, že akože dokáže, že aj lepšie otázky dávať ako toto. Absolútne legitímna otázka po takomto výkone. Ako novinárovi mi stáhli vlasy dúbkom. Je to tam ťažké, ešte sa k tomu trošinku vrátime, ale teraz, Honza, povestný náš rýchly prehľad celou ligou, tentokrát v tvojom podaní. Takže tento týden se na odpočinek vydali Texans a Vikings. Ne na větší odpočinek, jenom na ten týden. Opakování matka moudrosti, ještě to semelu jednou. Eagles Giants 17:34. Jestli ještě někdo má k tomu zápasu, tak jako na svatbě, ať to řekne teď, nebo ať mlčí navždy. Takže Máme 3 timeouty, ja jeden spálim hneď v prvej štvrtine, len kvôli tomu, aby som zamával všetkým našim Giants parťakom, ktorí trpia pod krutovládou Eagles a možno o 2 týždne budú zase vládnuť, ale tento timeout, týchto 10 sekúnd míňam na túto šiltovku. Poďte na YouTube sa pozrieť, fanúšikovia Giants. Let's go Giants! Môžeme ísť ďalej. Krásný, jak rekord 2-4 může někomu prostě přinést. Už 5 dní z toho žijem. A jo, tak jde to rychle. Vlastně během 5 dnů šli Eagles ze 4-0 na 4-2. Byl to hrozný sešup. Pojďme dál tedy na stadionu do Tottenhamu. Jak už jsem řekl, nejenom diváci si otrpěli očistec. Denver proti Jets, tedy 11-13. Já si myslím, že Justin Fields možná přeci jenom přijde o pozici startera a fanoušci Jets možná přijdou o poslední zbytky iluzí toho týmu. Rico Dowdle, revenge game v Charlotte s 27:30 pro domácí Pantery. Na ten zápas se podíváme podrobněji za chviličku. Cardinals Colts 27:31.
nervy drásající, napínavá čtvrtá čtvrtina zápasu. Zaskvěl se v tomhletom utkání. Backup quarterback Jacoby Brissett, musím mu smeknout nejvyšší poklonu. O tom svým startu se dozvěděl až v neděli ráno, že bude Kyler Murray odpočívat. Navíc ještě už i tak oslabená Arizona ještě během zápasu přišla o Marvina Harrisona. A Brissett s McBridem a Zay Jonesem rozehráli perfektní zápas a dokonce tím posledním hodem do endzóny mohli favorita porazit a nakonec teda Colts ubránili tu hubenou výhru a udrželi první průběžný seed v konferenci AFC. Seattle Seahawks. Prepač Honza, to ani nie je timeout, to je len kecanie. Z warm-upu tohto zápasu bolo strašne cool reelsko, kde bol Marvin Harrison Jr. na ihrisku a potom kamera prezumovala na ten Ring of Honor, alebo ako sa to volá u vás, kde bol jeho tatko, jeho meno zavesené medzi teda najlepšími hráčmi histórie, tak to bol taký ako keby pekný okamih. Setkali se tam i při tom rozcvičování na hřišti. Starý otec Harrison vypadal vedle svého syna jak vetchý se schlý dědeček s takým prostě už jako tím tělem prostě svraštělým a teď ten 2,10 metry, ten obr chlap vedle něj, bylo to taková zvláštní podívaná a taková retrospektivní reminiscence, fakt jako zvláštní okamžik. Seattle teda se vydal na skoro 6-hodinový let do Jacksonville a i když ten výsledek 2012 nevypadá tak přesvědčivě, tak já osobně musím říct, že její hra na mě působí úplně vyspěle, suverénně. Za chviličku v podrobném referátu Vlado. Na podobný výlet ze západního pobřeží na Floridu se vydalo i torzo týmu Chargers a konferenční rekord si vylepšili výhrou 29-27 na Dolphins. Já si myslím, že hráči Dolphins už jdou do svého, nebojím se to vůbec říct, nechtěného kouče i na tiskovkách. Vůbec mu nic nedarujou. Na nějakou snahu na hřišti jako nemůžeme upřít, ale pevný řád a tvrdá ruka si myslím, že týhletý rozhádaný franchise opravdu hodně chybí. Tiskovka tu i Tagovailovi byla hodně přísná. To som vlastne chcel povedať, že vlastne on tam explicitne hovoril, tí, ktorí nepočúvali, že sú hráči, ktorí proste nechodia na meetingy na čas a sú hráči, ktorí proste nedávajú pozor a ide o lídrov a takto ďalej. A keď sa ho novinár spýtal, že nechodia na meetingy na čas, a on že áno, úplne suverénne, že to už kde sme, keď profesionálny klub, kde tí športovci zarábajú proste také majlandy, že to až nie je možné, či nepríde hráč na meeting. A mňa zaujíma, že akože, kedy majiteľ začne vyvodzovať nejaké dôsledky z tohto, však to je absolútny nonsens. No už teraz určite bude. Možno to tu aj či chtiac alebo nechtiac, nechcem povedať, že nafúkol, ale teda myslím, že zväčšil tak, že už sa to nedá prehliadať. Že buď teda to je naozaj vážna vec a naozaj sa to tak deje a už do toho bude musieť zasiahnuť majiteľ, alebo možno to zväčšil viac ako chcel. Mám pocit, že on trošku hovoril o players only meetingu, čiže takom tom ako keby asi, že dobrovoľnom, kde sa dohodli, že sa ideme porozprávať, ale tak či tak súhlasím s tým, že nie je to dobrý pohľad. To je asi jedno podľa mňa. Já jsem to chápal tak, že on sice mluví o hráčích a hráčský nekázni, ale že tím jakoby skrytě poukazuje na někoho, kdo si tam ten respekt a ten pořádek nedokáže jako zjednat. Tak jako takhle to působí na mě, že to sice přes ty hráče, ale že to zase míří k tomu trenérovi, který tam nevládne, to už víme teď dobře. Pritom paradox je, že oni boli naozaj, že toľko to od výhry na Chargers, ktorá by bola pre nich pomerne cenná. Áno, je to tak. Celé zle. A teraz tam príde trénovať Rex Ryan a budú na tom ešte horšie. Ježiš, a Patricia bude ofenzívny koordinátor. No, lebo vieš, ako to chodí, že väčšinou tie kluby a majitelia siahnu po úplnom opaku toho predošlého trénera. Čiže mali sme mladého, hipsterského, ujuchaného, ofenzívneho, tak zoberieme starého, konzervatívneho, defenzívneho dosadci Rex Ryan.
Dobre. Já myslím, že zrovna třeba, když si takhle na to Vlad narazil, já myslím, že Vic Fangio se sepnutýma ručičkama říkal, prosím vás, dostaňte mě tady z toho bordelu, když odcházel právě z té pozice toho defenzivního koordinátora. Takže já myslím, že tohle je neblahá kultura, která je v Miami jako ve městě jako zakořeněná už dlouhá desetiletí. Víte co, tam je ta sluníčko a ty pláže, tam je pořád na prvním místě a pak až je možná někde fotbal. To nejsou takový ty drsný, tvrdý týmy z toho severovýchodu, z toho hnusného počasí, kde prostě fakt musíš jako Tampa Bay Buccaneers, že? No, to jsou přesně oni. Drsný Floridiania zo severu Floridy. Pojďme dál, ať se posuneme. Patriots, teda vedení novým franchise quarterbackem, Drakem Mayem, který naprosto neomylně nacházel na hřišti snad úplně všechny své spoluhráče, který měl k zápasu na lavice. Vyhráli v New Orleans 25-19 a myslím si, že teda po Camu Newtonovi, Brianu Hoyerovi, Macu Jonesovi a Bailey Zappim to už tedy opravdu vypadá s tou pozicí quarterbacka v Patriots nadějně a myslím, že z Mayeho se opravdu pomalinku, ale jistě stává naprostý lídr tohoto týmu, i když je mu kolik, pořád takovej přerostlý teenager, ale už se tím lídrem stává. Ja si tu beriem druhý timeout práve kvôli Patriots. Presne ako hovoríš, poďme si všímať Drakea Maya. Naozaj hra dobre, vyhral dôležitý zápas, navyše vyhrali ten zápas, v ktorom im rozhodcovia zobrali viac ako 100 yardov z ofenzívy, prísnymi penaltami, vrátane tej veľmi prísnej OPI, ktorá sa naozaj píska zriedkavo a neviem, či toto bol prípad, keď mala byť. Nechcem to ani akože zjednodušovať, ale fakt je ten, že naozaj tak či tak vyhrali. Keishon Butte naozaj vyzerá ako zmysluplný mladý, zlepšujúci sa wide receiver. A ja musím, aj keď sa mi to ťažko hovoriť, že Josh McDaniels chalani asi je, že pomerne dobrý ofenzívny koordinátor. Pokiaľ má nad sebou veľmi dobrého head coacha, ktorý vie, o čo ide a je pánom situácie, zdá sa, že Josh McDaniels tú svoju prácu ofenzívneho koordinátora urobiť vie, len mu už nikto nikdy nedávajte ten head coachovský job, čo asi už snad všetci pochopili. Konec timeoutu. No, myslíš, že nabídku nedostane? Asi sú ľudia nepoučiteľní, čo? Taky musí přijmout. A nebo dostane od pana Krafta koordinátorskou výplatu srovnatelnou s headcoachovskou. Cleveland Browns požádali nováčka Dylana Gabriela Pittsburghu o víc než 50 pasových pokusů a nevytěžili z nich víc než 9 bodů. 23-9 pro Steelers a opět podrobnějc za malou chvilku. Za 30 let působnosti franšízy Baltimore Ravens v NFL se pouze 3krát stalo, že by v soutěžním utkání skorovali 3 nebo méně bodů. A jeden z těch zápasů se odehrál tu neděli tedy proti LA Rams a byla z toho prohra 17-3. Z mýho pohledu sezona, která začala 1-5, není úplně ztracená ještě. Teď je bye week a po tom bye weeku se už prý určitě vrátí na hřiště Lamar Jackson, ale myslím si, že už to bude pouze příběh z nějaké říše snů a pohádek. Připomínám, že pouze 2 týmy historie dokázali postoupit z rekordu 1-5. Ja pálim tretí timeout, sorry, mám slinu, prepač, Maťo. A nebudeš už moc challengeovat teď, jo? To je pravda. A teraz potom začnete šiť do Giants, už to cítim v kostiach. Vždycky si aspoň jeden si nechej vždycky nakonec, ne, pro boha. Vieš čo, Ravens sú strašne zaujímaví. Úplne s tebou súhlasím, 1-5 a tak ďalej. Ale, je to malé ale predsa je to ale. Jediná vec, ktorá sa nepodarila Pittsburghu Steelers, je chytiť Baltimore Ravens v tomto pokazenom období. Čo tým chcem povedať je, že Ravens sú síce 1-5. Majú teraz bye, po ňom sa vráti Lamar,
postupne sa budú vrácať ďalší hráči. Majú slabú divíziu a ešte stále majú obidva zápasy zo Steelers, ktorí sú v tejto chvíli na čele divízie pred sebou. To znamená, že im Steelers vlastne týmto spôsobom ešte nestihli újsť a kvôli tomu pálim ten tretí timeout, že proste tam existuje tento scenár toho takého povestného round the table, keď proste oni už Ravens si minuli možné prehry, hej, ale stále si myslím, že sa dokážu dostať matematicky na tie čísla, ktoré potrebujú. Navyše, pochopiteľne, keď to bude znamenať, že dvakrát porazia Steelers. Takže táto situácia zaujímavá, tam ešte zostáva veľa divíznych zápasov pred nimi v tej snáď už zdravšej časti. Jo, tak počítat se to bude pořád, dá se to kalkulovat, dá se postoupit z divize s rekordem 8-9, že jo? My se nemusíme furt dívat jenom na ty 10-7, na ty výherce, nebo 11-6, ale my se můžeme dívat čistě striktně na tu divizi a nic jiného nás nemusí zajímat samozřejmě. Je to naprosto legitimní přístup. Tak Titans, Raiders 10-20, k tomu zápasu, chlapci, když tak mi řekněte sami, jestli se k tomu zápasu váže kromě výsledku nějaká zajímavá věc. Já si myslím, že ne. Zajímavou věc vykouzlilo až vedení Tennessee, které vyhodilo trenéra Kelehena. Tak, no. Vlado, nebylo to po 6 zápasech, bylo to jedné sezóně a 6 zápasech, ale přesto docela brzo. No, som myslel, že povie, že ak si to tam pekne rímoval, že za necelé 2 roky. Áno, chcel som byť len stručnejší už. Ale ja som si to trošku čítal, pretože mi to nedá a nebudem opakovať moju obľúbenú frázu Kevina O'Connella, ale chcel som vlastne vedieť, že ako je na tom tá fanúšikovská báza, že komu prikladajú vínu a takto. No a po tom poslednom zápase Brian Callahan vlastne vyslovene spomenul, že Cam musí byť lepší. A ja si myslím, že v tom prípade to fanúšikovia pochopili a vyhodnotili a asi aj vedenie tým pádom, že ty nie si ten, ktorý ho zlepšuje. Že ty si sa do ňoho pustil, my už s ním to budeme musieť ťahať dlhšie ako s tebou v tejto chvíli, lebo je naša draftová jednotka a my minimálne 3 roky budeme musieť zisťovať, či tou draftovou jednotkou je právom. Teba môžeme poslať do keľu, kedy sa nám zachce. A myslím si, že tu Brian Callahan úplne stratil trocha kabínu, keď po tejto prehre, kde naozaj, akože Titans v tejto sezóne vyčítať čokoľvek nemá absolútne zmysel, ten tým je slabý. Ten tým je proste slabý a môžeme sa baviť o tom, ako zle je koučovaný, bez debaty, ale ten tým je slabý. Ja si myslím, že na to mali myslieť pred sezónou, keď jeho najlepším receiverom bol Calvin Ridley. Že či majú dosť zbraní a dát a možností na to, aby vyhodnotili to, že či je on tou ich správnou draftovou jednotkou. Tento rok to teda podľa mňa určite nezistia ani pod McCoyom, ktorý je momentálne interim head coach. A ešte jedna pikoška. Fanúšikovia Titans, pozdravujem všetkých, vrátane Fera Kosečka, sú vraj údajne veľmi nahnevaní na to, že majiteľka neprišla na tú tlačovku oznámiť to, že končí Callahan, ale že vlastne poslala svojich 2 kvázi ako keby zástupcov, že jeden je prezident futbalových operácií a druhý je generálny manažér, ale ona vyslovene jej vyčítali to, že ona tam nesedí. Tak a bol tam vyslovene pri jednom videu nadpis, že to, že ona neprišla, je všetko, čo nepotrebujete vedieť. Takže celé to tam je nejaké zvláštne, divné a som veľmi zvedavý, ako sa z tohto budú dostávať. 2 poznámky rýchle. Jedna je tá, aj som to vlastne prezdielal na našom podcastovom Facebooku, že poslední 4 quarterbacki, ktorí boli zobraní ako number 1 overall, tak ich head coachovia boli vyhodení behom alebo po 1. roku spolupráce. V 21. Trevor Lawrence, Urban Meyer, v 23. Bryce Young, Frank Reich, v 24. Caleb Williams, Matt Eberflus a teraz Cam Ward, Brian Callahan. Takže tento nešvar sa nám rozmáha. Ukazuje to, presne Maťo, čo si ty povedal, že tá váha a ten kapitál vložený do number 1 piku quarterbacka je tak veľký, že proste prevažuje váhu head coacha, najmä keď máš proste o ňom a priori pochybnosti. K tomuto zoznamu by sme kľudne ešte mohli prirátať napríklad aj
Justina Herberta, ale ten nebol pick číslo 1. Každopádne je to tak, ako Mateo hovoríš. A druhá vec je, Titans fanúšikovia sú právom nespokojní. Brian Callahan prichádzal ako ofenzívny guru. Ofenzíva Titans je biedná. Titans nevyhrali 2 zápasy po sebe dlhé roky a Brian Callahan to nejakým spôsobom nezmenil. Sú vo väčšine štatistik na poslednom mieste a keby sa pred týždňom ich super nezbláznil, tak sú podobne ako Jets bez výhry. Takže asi tu nie je žiadne prekvapenie a asi je to aj dobré riešenie pre ten klub. Ale ja len poviem zase to B, že veľmi by som bol nerád, keby teraz celá vina išla na Briana Callahana. Akože, ako zlepšil on ten tým na ihrisku? No minimálne za ten rok a 6 zápasov. Netvárme sa, že chudák Brian urobil všetko, čo bolo v jeho silách a nič sa nepodarilo, to nechcem povedať, ale nezabúdajme, že tá organizácia proste roky robí zlé rozhodnutia aj vo off-season, aj na drafte. A pripomeniem to, čo mne je najbližšie, vymenili prvé kolo za AJ Browna a za to prvé kolo si kúpili Treylona Burksa a ten už je preč, lebo to bol bust proste. Čiže oni vsadili receivera, ktorý proste je definujúci pre jednu epochu Eagles, absolútne, za lístok do lotérie. No. A to je to, čo hovoríš, Maťo, tam boli proste struggles medzi generálnym manažerom a head coachom. Najprv prepustili generálneho manažera, potom aj head coacha Mikea Vrabela. Prišiel nový generálny manažer, už je preč, prišiel nový head coach, už je preč. Je to proste mes. A ty 4 týmy, o kterých jste mluvili, který teda propustili head coache mladým quarterbackům, těm jedničkám, Titans, Bears, Panthers a Jaguars, to jsou, ne jako, že by to byly slabý týmy, jako by ty rostry, ale celkově bych řekl, že to jsou organizačně slabé franšízy, které tak, jak mění ty quarterbacky, tak jsou zvyklí měnit i ty kouče. A to hledání není koncepční ani na straně těch hráčů, ani na straně těch coaching staffů. Tak. Kde jsme skončili? Titans Raiders. Raiders tuhletou výhrou pouze prokrastinují. Všetci fanúšikovia Raiders ďakujú. To je pouze oddálení nevyhovujícího stavu. Budou brzo další na řadě. Bengals v roli teda naprostých outsiderů pro mě osobně až překvapivě kousali Packers na Lambeau Field. Prohráli přijatelným rozdílem docela 18-27 a na komfortní náskok se domácí dostali až na začátku čtvrtiny. Více nám o tomhletom zápase poví Vlado. A třetí tým ze západního pobřeží, který se také přijel ohřát na Floridu, to bylo Sanatorium 49ers. O tom, jak srdnatě ten Shanahanův tým bojoval v Tampě, nám povykládá Maťo. A ten si mimo jiné vzal na starost taky Sunday Night Football 6. týdne. Lions a Chiefs 17:30 pro náčelníky. A 6. kolo mělo na programu bohužel také 2 Monday Night Footbally. Upřímně se přiznávám, že ten model možná v Americe bude slavit úspěch. Já ho nesnáším ho ze srdce. Ještě příští týden to budeme muset otrpět, ale já se přiznám, že jsem se na ty zápasy tak těšil, že jsem od 2 do 4 koukal na Bills a od 4 do 6 jsem koukal na Commanders, už ani nevím, s kým hráli, s Chicagem. A jsem úplně grogy po tomhletom dnu, ještě potom zase do 4 hodin v práci, je to moc. A vy možná máte nějaký bližší informace, jaký jsou na tenhle ten dvouzápasový model pondělní ohlasy z Ameriky? Ne, Vlado? Nikto to nemá rád. A ešte navyše presne tieto zápasy v podstate išli paralelne. Budúci pondelok budú aspoň medzi nimi skoro 3-hodinová fuga v úvodzovkách. No majú to radi televízie, lebo ratingy samozrejme, ale inak sa na to frfle. Nie je to proste klasický prime time, keď tam máš 2 zápasy. A ještě když ti v jednom zápase v rohu máš skóre z druhého stadionu. No. 24-14 pro Falcons proti Bills bez dramatu. To je pro mě asi to nejpřekvapivější, že to ani nebylo drama dokonce.
No a v posledním zápase, tedy, který to kolo uzavřel Chicago 25-24 s Washingtonem, na oba zápasy se podíváme podrobněji. Toť vše a bylo toho až dost. Dáme si krátky jingle a ideme na šesticu zápasov trošku podrobnejšie. Toto je Endzóna. Už 8 rokov sa rozprávame o americkom futbale. Tak, priatelia, sme práve späť, aby sme sa začali trošinku rozvášňovať a rozprávať o jednotlivých zápasoch viac. Dáme si najskôr prvú trojicu. Tá bude tak trošku o súbojoch generácií medzi quarterbackmi. Tak Honza, čo keby si začal možno tým najväčšou generačnou dierou, to znamená duelom nováčika Dylana Gabriela a naopak jedného z najstarších, ak nie vlastne najstaršieho veterána ligy Aarona Rodgersa. Takže duel je tvoj, poď. Chybělo malinko a mohl to být souboj generací Flacco s Rodgersem, ale nebudeme ochuzený o ten souboj 40-tníků. Varaj Volačo se chystá. Takže Browns Steelers Quinton Judkins byl pro mě jeden z hlavních opěrných bodů zápasu Browns v Londýně. Působil na mě jako neuvěřitelně svěží vítr v té zvadlý ofenzivně Browns. 110 běhových jardů. Prostě říkal jsem si, přesně tohle je taková ta šťávička, kterou by Browns potřebovali. Jo, to prostě jsem si říkal, tenhle ten hráč by je mohl trošičku nakopnout. Dylan Gabriel, a ten se v mých očích předvedl v Londýně taky opravdu jako nadějný výkonem, ale co se v jednom zápase podaří, neznamená, že se samozřejmě hned vyzrcadlí v zápase druhým. To platí jak pro Judkinse, tak pro Dylana Gabriela. Největší nevýhodou Clevelandu v tomto zápase byl to, že Steelers byli odpočatí. To si myslím, že pro tým, který je postavený zejména na té defenzivní straně míče, na té fyzičnosti, na té tvrdosti a na tom prostě být opravdu zápasu vyloženě napumpovaný energií a odpočatý, proto třeba možná, že se Steelers nedaří dlouhodobě ty čtvrteční zápasy. Loni jsme se o tom bavili, že nedokážou z neděle do čtvrtka právě dobře zregenerovat, tak tady ten další a velice brzký bye week, který týmy nemají rádi, tak si myslím, že Steelers přišel hodně k duhu. Jak už jsem říkal na začátku v tom přehledu, Stefanský tento na Gabriela naložil, jak kdyby se jednalo o nějakého starého mazáka. Dylan Gabriel má za ty 2 zápasy, které odehrál pod centrem, má 85 pasových pokusů. Ale pozor, ještě nehodil pick, ještě nehodil interceptionu a myslím si, že to, že Browns právě pustili Joe Flacca pryč z týmu a dali příležitost Gabrielovi se ukázat, nám může značit, že v tom klukovi opravdu něco bude, že už se třeba ukázal na těch trénincích, to, co my nevidíme, to, k čemu my se už teď nedostaneme, to, co se sleduje v červenci, srpnu, tak teď už je jakoby za zavřenými dveřmi, ukázal schopnosti vést tým, možná, že dobře vypadá i na těch poradách, u té kreslící tabule, že mu to pálí, to je všechno, to je zatím obestřeno tajemstvím. Bylo ale vidět samozřejmě, že tak dobrý obrany, jakou třeba disponují teď Steelers, na ty to ještě nejspíš stačit nebude. Kromě 6 seků, který mu teda defense Steelers přichystala, tak ještě byl 17krát hitován. To si myslím, že je opravdu tvrdá škola pro mladýho kluka a v podstatě, když to přepočítáme celé, tak každý druhý dropback Dylana Gabriela byl buď sek nebo hit. Myslím si, že byl hodně nabádaný, aby cílil na Jerryho Judyho a zkoušel si s ním třeba vytvořit nějakou vazbu, nějakou tu chemii, jak se o ní často mluví. Použil jenom 43 yardů, spousta incompletů a mimochodem podle Pro Football Focus do letošní sezóny vstupovala offense linea Browns na 27. hodnoceném místě, ještě předtím, než se vůbec začalo hrát a po 5 týdnech slezla ještě o 3 místa níž na 30. místo. Myslím si, že vzhledem k této performanci, kterou předvedli Browns
v tom 6. zápase, tak si myslím, že samozřejmě v tom žebříčku nepolepší. Opravdu musím říct, nehostinný prostředí pro nováčka quarterbacka. Na druhou stranu vidíme, že fotbalový život i pro takového hvězdného a veleskušeného mazáka, jako je Aaron Rodgers, i pro něj potřebuje ten fotbalový život nějaký řád, nějakou pracovní kázeň spoluhráčů, nějaký automatizované věci, na který není potřeba během toho týdne těch příprav poukazovat, nějaký zdravý návyky. Něco, co mu jednoduše organizace Jets nemohla nabídnout ani náhodou. Aaron Rodgers si myslím, že je úplně, jak on říká, relaxed, jo, to známe, ten jeho oblíbený termín, 69% kompletace letos, rating průměrný 105, 10-3 touchdowny s interceptionama. Ono těch 10 touchdownů není nějaký bůhví jak oslnivý číslo. Jeho kariérní maximum ze sezóny, tak mluvím o kompletaci, 70,7% kompletace jeho rekordní sezóna 2020, takže vidíme, že od té nejlepší sezóny je opravdu nějaký jenom 2%. Aaron šetří tělo, Aaron šetří nohy, hraje jenom to, co je nejvíc nutný, hraje jenom to takovou, nechci říct jako úplně údržbu, ale jako kdyby si to nejlepší ještě šetřil, nechtěl ještě ze sebe vydávat všechno, budou ty měsíce, ty studený, kdy to tělo bude trpět, takže je takový, myslím, hodně opatrný, takový konzervativní, ale zatím to stačí. Výchozí pozice Steelers je po 6. týdnu víc než dobrá. Hlavním pozitivem z tohoto zápasu, nebo z těch posledních 2 zápasů, je vývoj jejich běhové hry. Ta se, myslím, i opticky docela zlepšuje. A na druhou stranu i proti tomu vlastně klesá počet obdržených jardů po zemi a roste produkce vlastní. Tak ty vahadla jdou proti sobě. Příští týden tedy narazí Pittsburgh na Joe Flacca z Bengals a myslím si, že skočí na pro ně nový start, úplně naprosto vysněný start 5-1. Já osobně teda budu příští týden věřit i Browns proti Dolphins. Věřím, že se nějak hecnou, namotivují a připíšou si další výhru. Jinak poznámka, zase věc, která proběhla éterem NFL. Jestli jste viděli současnou výplatní pásku Browns na pozici quarterbacka, platí aktuálně 8 lidí. Tomu se říká vzorná fiskální politika, vzorné hospodaření. Jenom přečtu ty jména. Deshaun Watson 36 milionů, PUP list, Jameis Winston 2 miliony, to už jsou dead money, Joe Flacco milion, to je další dead money, Dorian Thompson-Robinson 170 000 dead money, Kenny Pickett $8,000 dead money, Bailey Zappi je za 300 000 na practice squadu a v aktivním rostu nám teda zbývá Dylan Gabriel a Shedeur Sanders. Shedeur Sanders plně garantovaný milion, Dylan Gabriel 1,1 milionu. 8 quarterbacků platí pan Heslem majitel. Gratulujeme a posíláme klíčenku. Keď si spomínal toho Rodgersa, tak akože celkom ma príjemne prekvapilo, že si povedal, že hral na pol plynu a zároveň to vyzeralo, že to bol jeho najlepší zápas za Steelers podľa mňa v tejto sezóne, že naozaj taká tá pohoda, akú on mal s DKom, to sú najlepšie časy s Davantem, podľa mňa, že to bolo tak cítiť. Ještě jenom řeknu takovou větu, jak pozná soupeř, že má problém, že vidí skrz Aaronovu helmu jeho zuby. Ano. Se prostě Aaron v pohodě, tak se tam culí, směje se na soupeře, i když je sekovaný a ví, že ten zápas jednoduše nemůže prohrát. Tak. Sedí, súhlas. Čiže to je jedna poznámka, akoby s tým ránovým útokom na pohľad áno, dobre, OK, ale nie som o tom úplne ešte presvedčený, že mňa zatiaľ nekúpili, ale teda však počkajme si, uvidíme a keď Aaron Rodgers v Pittsburghu chce byť v priebehu tej sezóny úspešný, ten útok bude potrebovať behový, to je bez debaty. A teraz na druhú stranu, že keď už sa rozhodli Cleveland Browns, že idú do toho s Dylanom Gabrielom, tak podľa mňa ich za A čaká strašne dlhá cesta, že tam
jednak nemá proste servis asi Dillon Gabriel taký, aký nováčik potrebuje. To sa zhodneme. Njoku sa tam veľmi, veľmi ťažko chytal za oblasť karé, tak dúfam, že je v poriadku. Ale teda Harold Fanning, Njoku, Jerry Jeudy, ako ty hovoríš, že jeho musia vyslovene vyhľadávať, alebo teda nútiť, neho vyhľadáva. To sú všetko argumenty, ale toto bude dlho trvať, že ja nemám napríklad z Dillona Gabriela zatiaľ vôbec dobrý pocit. Ale čo chcem povedať, že keď už sa vybrali jeho cestou, počnúť s draftom, lebo si ho vybrali skôr ako Shedura, nech neurobia tú blbosť, že v tejto sezóne dajú priestor Shedurovi. Nech to proste podľa mňa dotiahnu s tým Dillonom Gabrielom, nech proste naozaj zistia, čo je tento quarterback zač. Súhlasím s tým, že nech najskôr zistia. Ak budú v 10. kole vedieť, že absolútne no way, tak potom má zmysel to skipnúť, ale nemali by skákať hore-dole ako zajaci. Hej, že ale ja si osobne myslím, že organizácia Browns je posledná, ktorá vie vyhodnotiť, či Dillon Gabriel je po 10. weeku no way alebo hey way. Vieš, že... Ja tak či tak, Maťo, si neviem predstaviť, aký výkon by musel či už Gabriel alebo Shedeur podať, aby v budúcom drafte, ak budú oni v top 3 alebo v top 5 draftu, navyše majú 2 výbery v prvom kole, aby nesiahli po novom quarterbackovi. Hej, že mám pocit, že z tohto pohľadu je to proste takéto limbo. To by museli ten quarterback hrať zázračne, aby si povedali, že nezoberieme top prospekt ďalšieho draftu. Ale uvidíme. Ale brali quarterbackov v 4. a 5., nie? Keď sa nemýlim. Či dokonca 4., 6. 4., 6. Čiže tam si podľa mňa urobili na toto priestor, že budú brať quarterbacka. A že keby brali quarterbacka, tak to nebude zo žiadneho uhla pohľadu prúser. Hej, že... Ono to vyhodnocení, jak říkám, s 30. lineou a s těma receiving corps je taky o to těžší. Že ten kluk opravdu se nemá moc co opřít. Když se třeba podívám na Jokua, on furt je samozřejmě vysoký a má pevný silný ruce a třeba nedropuje, ale ten jeho pohyb je něco strašného. To je kráčející skála, ten člověk fakt už neudělá 2 rychlý kroky. Jo. To buď ho do těch pazour trefíš, ale tam už s nima skoro nejde počítat do žádných jakoby rout. Jo. To jsou krokový sekvence jak v nějakým tangu. Áno. Sedí. A tak mali aj problémy na ofenzívnej line, však zranil sa im Dawan Jones, preto priniesli Kema Robinsona, že zase treba brať aj ohľaduplnosť voči tomu, ale súhlasím. A toto ma ešte privádza k druhej myšlienke a posuňme sa pokojne ďalej, nestojíme pri jednom zápase tak dlho, že napríklad sa spomínalo pri viacerých kluboch, čo som tak namátkou čítal, že poďme zistiť, aká je cena Denzela Warda. Že stálo by za zmienku, teraz keď tá obrana bude že extrémne drahá, pretože podpísali Milesa Garretta, že či neskúsiť trošku rozpredať tú obranu, lebo tá obrana je to jediné, čo ich drží nad vodou, ja to chápem, ale zároveň z nej nemajú absolútne nič. Čiže neskúsiť Denzela Warda pred trade deadlineom alebo nejakého Grega Newsoma, proste niekoho zaujímavého speňažiť a získať ešte kapitál a možno vybudovať ten útok pre toho quarterbacka budúceho. A myslím, že Greg Newsom už tam není, že ten už traden odešel. Práve. Presne pre toho tradeli, do Jaguars. Aby ho nemuseli po sezóne platiť vlastne a ale tam bol, že hráč za hráča. Tuším, áno, ale vlastne zobrali hráča, ktorého majú pod kontraktom na ďalšie 3 roky a s Gregom Newsomom by museli vyjednávať nový. Ja som úplne pripravený na debatu tesne pred trade deadlineom, či niekto siahne po Milesovi Garrettovi, pretože to rácio toho, Máte, čo si hovoril, tam je, že tá obrana je zbytočne dobrá a drahá na to, v akom stave vývoja ten klub je. Poďme teda k ďalšiemu duelu. Poďme sa rozprávať o ďalšom generačnom súboji Jordan Love versus Joe Flacco. Samozrejme Bengals proti Packers. Pripomeňme si, že celé to vlastne začalo, keď pár dní dozadu Cincinnati Bengals tradeli v rámci divízie pre staručkého pána Joea Flacca. Zobrali si ho práve teda už od spomínaných Browns a nielen, že ho pred pár dňami zobrali, ale rovno ho urobili startera v takomto jeho skrátenom týždni extrémnom a teda už aj nastúpil do tohto zápasu, čo je veľmi zaujímavé, pretože
starúčky pán Flacco vlastne pred nejakým tým piatkom práve bol pri tom, keď ešte vtedy jeho Cleveland Browns porazili Green Bay Packers a škoda, že tu nie je Rolo. By som sa opýtal, či v polčase nemal veľmi podobné vibes ako z toho zápasu Packers proti Browns, pretože Packers viedli, myslím 10-0, ale oproti tomu, okoľko v podstate boli lepší, to vedenie bolo nedostatočné, nevedeli odskočiť v tom zápase veľmi dlho. A keď tam potom znížili na 10-7 na konci 3. štvrtiny to bolo, alebo na začiatku 4. neviem teraz presne, Cincinnati Bengals, tak fakt by ma zaujímalo, čo sa hnalo hlavou fanúšikov Packers. Takže ak nás napríklad sledujete na YouTube, tak prosím, najprv dajte like tomuto videu a potom napíšte do komentu, že či ste v tej chvíli mali trošku stres alebo nie. No ale Cincinnati Bengals nemajú obranu Clevelandu Browns, takže hoci tá obrana nehrala úplne zle, predsa len to nakoniec nestačilo. Packers si odskočili, uhrali si ten zápas a to napriek tomu, že Joe Flacco tam ešte vykúzlil jednu fakt. On v tom druhom počase hral, myslím, že kus lepšie ako v prvom. Prvý bol dosť slabý, v tom druhom to bolo fajn. Nádhernú loptu na Jamara Chasea, alebo teda takú zaujímavú loptu, ktorú Jamar Chase nádherne chytil v endzóne. Mám pocit, že endzóna Jamarovi Chaseovi svedčí ako málo komu. Poďme k tým Packers. Že tie najzvučnejšie mená off-season, to znamená prvokolový draft pick Golden a tradenutý Micah Parsons. No Golden bol z týchto dvoch rozhodne viac vidieť. Mal tam niekoľko pekných catchov. Parsons bol dosť neviditeľný v tom zápase, štatisticky úplne neviditeľný. Mal tam, myslím, že 2 alebo 3 tekle, žiaden tekl pre stratu, žiaden sack a tak ďalej, žiaden force fumble, čokoľvek si pomyslíte. Tým rozhodujúcim motorom naozaj bola nakoniec ofenzíva Jordana Lova a Josh Jacobs a Tucker Kraft. To boli tie bulldozery, ktoré to nakoniec pretlačili, keď bolo treba. A doslova Josh Jacobs tam mal 2 touchdowny po zemi, Tucker Kraft tam tiež bulldozerovo po zemi išiel po ten svoj touchdown a nakoniec teda Green Bay Packers udolali súpera, boli v tom zápase lepší, Maťo, podľa mňa, a vyhrali zaslúžene, ale museli sa stresovať asi viac, ako predpokladali. Asi áno. Ja si nemyslím, že Jordan Love je úplne v pohode, lebo ďalšia odpoveď, alebo teda ďalšie vysvetlenie by bolo, že obrana Bengals je dobrá a to nechceme asi nikto z nás povedať. Nabil si mi inak veľmi pekne s tým Micahom Parsonsom. Jeho prínos totiž to nevidno zatiaľ na štatistikách, ale ja ti poviem, na čom ho vidno, že v minulej sezóne nemal ani jeden defenzívny lineman Packers viac ako 17% win rate v pass rushi. Rashan Gary a Devonta Wyatt boli lídri a mali obaja 16%. Hej? Áno. V roku 2025 5 hráčov má cez 20%. A to je prínos Micah Parsonsa. Micah Parsons je druhý najviac double-teamovaný pass rusher v lige po Milesovi Garrettovi. A vidíš to na tom, že Rashan Gary je zviera. Je zviera tento rok. Proste otvára si priestory, dostáva sa k tomu quarterbackovi. Luke Van Ness, čo sme hovorili pred sezónou, že jednoducho musia zistiť, či toto je ich pass rusher alebo nie. Pomohli si tým, že prišiel Micah a ten mu otvoril absolútne priestor. Hej? Dobre, môžeme teraz mudrovať, že hrali proti Bengals, ktorí nemajú ofenzívnu lineu a Orlando Brown už nemôže robiť ani turniket. Možno áno, ale toto win rate nie je štatistika jedného zápasu. Hej. To je dlhodobá štatistika, aj keď tá mierka v tejto sezóne je stále malá. No a tretia vec je, že Majka, keď ste si všimli, on krásne rotuje na tej defenzívnej line. On hrá niekedy znútra, niekedy hrá zľava, niekedy hrá sprava.
tie obrany sa na ňo pripravujú, ale podľa mňa, že tá defenzíva vlastne získava to ovocie práve v tom, že ostatní sa chytajú. Takže... Úplne súhlasím, prepáč, že úplne súhlasím, je to vidieť v tomto prípade, ale keď dám za neho 2 prvé kola a dám mu 500 miliardy, preháňam do peňaženky, chcel by som vidieť aj ten sek. Vieš čo myslím, že ja chápem, nespochybujeme jeho prínos, ale zároveň si myslím, že je asi čakaný ešte väčší prínos. Určite a akože keď ho ukáže v konferenčnom finále, tak si povieme, že tak fajn. Tak okay. Dobre, že si proti Bengals nemal sek. No, fajn. Dobre. Na mě Parsons přesně působí tímhletím dojmem toho hráče, který si dokáže sám sebe namotivovat na lepšího soupeře a tady jakoby sám vnitřně cítil, že s naším kompletním celým pass rushem, ne mým, ale kompletním si s ofenzivní lineou Bengals hravě poradíme, ať to budu já, nebo Tonda vlevo, nebo Franta vpravo, tak prostě my tam na ně vyzrajeme a nechci říct, že by se vyloženě jako šetřil, ale přijdou divizní zápasy s Chicagem a tam si myslím, že to bude úplně jiný kolotoč podání Parsonsa. Hej. Možno ešte, prepáč Maťo, poď. Ja som ešte chcel povedať poznámku, že ich kicker sa zranil a museli zareagovať tým, že vlastne podpísali free agenta, ktorý hral v XFL v tejto sezóne. Alebo teda mal hrať, teraz ešte neviem, či tam UFL, neviem, či tam ešte začala sezóna, alebo už sa hrá, alebo ešte sa nehrá, neviem. Ale teda Lukas Havrisik, ktorého poznáme z Rams, keď sa nemýlim, z NFL. A tak to ma tiež tak akoby trocha pobavilo, že v skončenej sezóne 2025 tak hral za Arlington Renegades, čiže v Dallase, niekde blízko. A bol field goal leader UFL. Tak tohto pána vytiahli. Ja som chcel ešte jednou vetou vzdať hold Joshovi Jacobsovi, ktorý druhú sezónu odvádza fantastickú prácu pre Green Bay Packers, keď je zdravý. A ja som si úplne užil ten jeho druhý touchdown, keď neviem, ktorá metafora je lepšia, či horúci nôž maslom, alebo ako Mojžiš cez Červené more, takto proste tá obrana zostala otvorená, taký špalier a on si to proste prebehol celou tou obranou až pre ten touchdown. Každopádne fantasticky zapadol do toho týmu a je pre nich extrémne dôležitý. No, poďme k tretiemu zápasu. Honza, to bude tvoj. Opäť tu máme veterána, tentokrát Daka Prescotta a proti nemu niekoho mladého, dokonca sa aj tak volá, nevyspytateľný Bryce Young. No a útok Dallasu dal opäť cez 25 bodov a nestačilo to. Prehral s Carolinou Panthers. Prečo, Honza? Protože se zrodila nová hvězda v posledních 2 zápasech. Nejklejmovanější hráč všech fantasy lig napříč celým světem, Rico Dowdle. Já jsem mu dal MVP hlasování naše interní minulým zápase za těch 205 yardů. Mimochodem, díval jsem se na historické tabulky franšízy Panthers. DeAngelo Williams drží už 13 let rekord 210 yardů, takže Dowdle v tom zápase s Dolphins chybělo mu pouze teda 5 yardů, aby tu metu překonal. Wow. A my se tedy často skláníme třeba před výkony těch velikánů, jako je Derrick Henry, Jonathan Taylor nebo dneska v noci Bijan Robinson a ty jejich stats vysoký nad 150 ke 200 yardů bývají často zkreslený právě těma 40 nebo 50 yardovýma běhama, kdy tam najdou tu díru a napálí to, ale Rico Dowdle na těch 180 yardů v zápase s Dallasem měl nejdelší běh, jestli jsem to správně zkouknul, asi 14 yardový nebo 15 yardový. On je neuvěřitelný workhorse, měl 30 běhových pokusů. To už se dneska opravdu nevidí. Dneska i ty lídři ranoví dostávají odpočinek, jdou tam backupové za ně na 5, 6, 7 pokusů. Ne, on dostal 30krát. A navíc díky této běhové potenci, kterou teď rozpoutali Panthers, tak ruku v ruce s tím jdou vlastně i play actiony Davida Canalese. Ale navíc ještě v těch play actionech zase z nich znova těží Dowdle,
který mu to tam Young schazuje. Já jsem si ty 4 play actiony, který na něj byly hozený, já jsem si to vypsal. Poprvý to byl pasový pokus na něj, 13 yardů zisk, první down. Potom byly 4 receiving yardy, zase první down. A do třetice z toho byl pasový touchdown na 36 yardů. Takže Dowdle těží z běhové hry Dowdla ještě v pasové hře. To je neuvěřitelná kombinace. Perpetuum mobile. Dowdle na Dowdla a dej to Dowdlovi a jdi se radovat, jak se říká. Presne. A Rico Dowdle, když už jsme teda u něj, svůj odchod z Dallasu po 5 letech, on měl k tomu strašně hezký komentář, takový opravdu na zamyšlení pro všechny generální manažery. On řekl doslova, mě vůbec netrápí, že jsem v Dallasu nepodepsal. To se děje běžně, že hráč někdo nepodepíše. Mě nejvíc mrzí, že jsem v Dallasu nedostal žádnou nabídku. Ano. Jo, po těch 5 letech toho čekání, jenom si připomeňme, je to nedraftovaný hráč, který přišel v off-season 2020. Hra za pár šupou. Za pár šupů, trpělivý čekatel na tu příležitost v Dallasu. My nenajdeme v historii tolik running backů, kteří vlastně tu svoji potenci, tu explozi zažijou až v těch 27 letech, který Dowdle teď má. Naopak u mnohých running backů začíná ten výkonnostní už regres, takový ten ústup ze slávy, kdy už trošičku dochází v nádrži, tak Dowdle tomu teď otevřel všechny stavidla. Ještě se posuneme dál od něj. Hráč, který stojí za zmínku, Tetairoa McMillan, chytil první touchdown v NFL a hned k němu přidal další, aby se to pěkně rýmovalo. Tohle si myslím, že byla přesně ta produkce, která Panthers chyběla. Do tohoto momentu jenom 2 receiveři Panthers dokázali zachytit touchdown v sezóně, Hunter Renfrow a potom na nějakou chvíli zraněný Xavier Legette. Myslím si, že probuzení McMillana přišlo v ten pravý čas a bylo to pro něj i takový vykoupení z věznice Shawshank, ne, ale bylo vykoupení, protože on byl tím hráčem, který se podepsal měrou vrchovatou pod tu interceptionu Bryce Younga v první čtvrtině, kdy jenom tak jako docela lajdácky nadrazil nad sebe míč při jedný z těch přihrávek a Cowboys měli interception a potom z krátkého hřiště ještě skorovali touchdown, takže Tetairoa potom to takhle trošičku jakoby uhasil. Když se posunu k Dallasu, velice pozitivní zpráva, Steven Jones, tenhle ten týden podal velikánský update ohledně zraněných klíčových hráčů. Cowboys a jmenovitě řekl, že CD Lamb a lineaři Tyler Buckle, Tyler Guyton a Tyler Smith a také ještě running back Kavonte Turpin celá tato pětice, že se vrátí na hřiště během následujících 14 dnů. Myslím si, že by to byla pro Cowboys gigantická, obrovská spruha, hlavně tedy v těch zákopech, v té offense line, jestli mají zraněné 3 lineaře. V zákopech tohoto zápasu s Panthers to bylo jasně patrný, že ta defenzivní trojka vepředu Panthers ve složení Brown, Robinson, Brown, tam měla na O-line Cowboys obrovský push, doslova tu celou lineu tlačili zpátky k Prescottovi a samozřejmě i proti těm běhům Javonte Williamse vystupovali. My jsme Javonte Williamse hodně chválili letos, ale D-line Panthers ho úplně zavřela teď v neděli. On měl jenom něco přes 2 yardy na běh průměr, to je strašně slaboučký číslo a byl to první zápas v sezóně, kdy měli Cowboys teda pod 100 běhových yardů a výrazně tedy, bylo to pouhých 30. Letos porazili Dallas Cowboys pouze Giants za starého režimu s Russellem Wilsonem a Jets, který jsou absolutně na odpis. Já jsem na ten Prescottový vlak té šílené pasové hry a těch skvělých přihrávek na ty náhradníky v podstatě za Lambem. Já jsem na to úplně nenaskočil, protože jsem si říkal, že když se zbavili jedné hvězdy, tedy v případě Micah Parsonse, a vsadili na tu svoji secondary, podepsali jak Derona Blenda, podepsali i Trey Dixe. A když vidím, jak tyhle ty drahý corneři, jak se předvádí na hřišti, jak tam doslova hoří, jak papír umaštěný. Tam byla jedna situace, já jsem se smál normálně, že jsem mnohé brečel smíchy. Xavier Legette stojí v rohu endzóny, takhle tam mává, jak na prvního máje, tleská, hoď mi to. A tam takhle kolem něj po 4 běhá Trevon Diggs, zmatený, vůbec se otáčí, vůbec neví, kam má běžet. Pak tam ještě upadne normálně a ten Xavier Legette tam takhle mává, samozřejmě nějak Young si ho nevšiml v tu chvíli, ale to byla taková komická situace a jsem si říkal, tohle,
samozřejmě vy vsadíte, co se týká pasové obrany, tam jsou dvě varianty. Buď teda drtivej pásraž, nebo secondary, a nebo ideálně samozřejmě obojí. Dallas tu jednu sekvenci ty pasové obrany úplně vypustili. Oni na ten pass rush absolutně rezignovali. Jak v pokojičku. Kdyby seděl Dagauči doma, tak to by bylo jediný jakoby pohodlnější sledování tohoto zápasu. On stál v kapse, opravdu, jak kdyby se nechumelilo. A navíc v té kombinaci toho, že ta secondary, která je drahá a měla být tím opěrným kamenem v té pasové obraně, nepředvádí z hola nic. Já si myslím, že Dallas bude letos opravdu vyhrávat pouze přestřelky a možná, že ani těch 25 bodů, možná bude potřeba 35, aby ty zápasy Presne vyhrál. to som chcel povedať, Honza, preto potrebujú čo najskôr CD Lamba, lebo oni potrebujú hádzať 40-bodové zápasy. Poď. Vlado, technická otázka, konkrétně na tebe. Jak si myslíš, že bude návrat CD Lamba kvitovat ten vejlupek z Pittsburghu? Tému se teď extrémně daří. Je tam prostě wide receiver číslo 1, ale možná, že mu návrat CD Lamba nebude chutnat. Ja som presvedčený, že bude, Honza. Myslíš, že jo? Majú úplne iné role. CD Lamb operuje v strede priestoru, bude tam proste posúvať tie first downy a Pickens si počká. On nemá zase až tak strašne veľa lôb, ale chytá potom tie bomby dozadu alebo catch and run a tam potom chytá tie ako keby dlhé yardy a touchdowny. Ja si myslím, že oni môžu spolupracovať veľmi pekne, čo sa týka toho herného štýlu. Mne to fakt strašne pripomína tých Bengals. Už som to povedal 100-krát, budem to veľmi rád 100-krát opakovať. Dak podľa mňa fakt hrá vynikajúco, tak ako Burrow. Lamb a Pickens podľa mňa sú ten level Chasea a Higginsa plus minus. Obrany proste neexistujú, napriek tomu, že sú tam drahí hráči. Je to proste strašne podobné. Ale ešte sa chcem vrátiť k tomu Rickovi Dowdleovi, pretože to je naozaj krásny príbeh, tak ako si ho povedal. Aj si ho pekne zhrnul. Ono to malo ešte aj takú tú peknú ľudskú stránku, že po minulom zápase na tlačovke Dowdle tak nejak trošku naznačil, že áno, viem, že budeme hrať o týždeň s Cowboys a on použil taký ten buckle up, že slovné spojenie, akože pripútajte sa, bude to jazda v tom zmysle. Potom to aj Brian Schottenheimer vlastne ako keby zaregistroval a na svojej tlačovke povedal, áno, videl som to, viem o tom, tak asi sa budeme, ako on to hovoril s takým láskavým úsmevom, že asi sa budeme musieť zapútať, keď sa už tak na nás chystá, ale trošku ste videli v tom prejave, že až tak tomu neverí. No a prešiel ten zápas, v ktorom mal 239 scrimmage yards Rico Dowdle a bol extrémnym faktorom a zase na tlačovke on povedal, že no, tak sa fakt mali pripútať. Hej, že tak pekne si to odpingpongovali navzájom. Veľmi sa mi to páčilo. Briana Schottenheimera sme prevažne chválili. Myslím si, že v tomto zápase trošku nezvládol ten game management v závere zápasu. To, že išiel iba za 3 body v závere, podľa mňa bolo nesprávne rozhodnutie. Jednak vlastne iba vyrovnával, jednak nechal veľa času súperovi, ako keby veril tej svojej biednej obrane, že už ich do ničoho nepustí a nakoniec z toho bol ten víťazný kop Carolina Panthers. No a poslednú vetičku, Honza, čo poviem k tomuto zápasu je, ty už to povedal, len to chcem podčiarknúť, behová obrana Panthers existuje zrazu, čo je obrovské prekvapenie proti minulému roku. A tak ako si vravil... Nie je, lebo do nej investovali. Áno, len akože poďme to spomenúť, lebo ľudia žijú z pamäte. Tí Brown Brothers, oni nie sú naozaj bratia pochopiteľne, Bobby Brown a Derrick Brown a parta okolo nich pustili z tých 19 pokusov iba 31 yardov. To je naozaj, že veľmi slušné. A Panthers sú 3-3. Akože mne to úplne nesedí, keď to vidím napísané. Zdá sa mi to byť zvláštno optimistické, ale tak good for you, Carolina Panthers. Môžem slovko ešte k tomu, čo Honza spomínal, lebo mi to leží na mysli a nemôžem sa toho zbaviť.
podľa mňa neexistuje secondary, ktorá dokáže byť elitná bez dobrého pázrašu. Že keď sa aj pozrieme naprieč poslednými 5 rokmi a vyberieme si tie najlepšie defenzívy, tak San Francisco malo výbornú secondary, ale mali proste bosu. Pittsburgh mal skvelú secondary, ale mali proste TJ Awota. Eagles majú výbornú secondary, ale mali tam proste jednu sezónu Hassana Reddicka, ktorý sa zbláznil. Lebo ten potom máš interior pázraž. Konečne dlho s tým wide receiverom. Čiže oni to možno mysleli dobre s tými kontraktmi pre Blenda, ale posrali to s prepáčením, že poslali im preč ste jediného pázrašera, ktorý dvoch, lebo ešte aj starý pán Lawrence v Sietli prikladá k polienku, hej, že to treba priznať. Čiže akože oni jednu časť vyriešili, to je, keby si postavil strechu, ale postavil by si už od stredu a čuduješ sa, že ti nestojí druhá strana. No, tak... Maťo, úplne súhlasím, ale zároveň si myslím, že aj Dix, aj Blend nie sú úplne hodní tých kontraktov. Tam sa stali zase obeťou toho momentu, že mali famóznu sezónu. Pamätáme si, že si Blend mal koľko? 5 pick six po sebe? Alebo nejaký taký proste mal... Dix, nie? No, ne, Deron byl 6 zápasov. Deron Blend mal tých 5 alebo 6 zápasov po sebe z pick six. Dix mal tiež veľmi dobrú sezónu a prišli kontrakty, ale to sú také nestále parametre. Super. Super debata. Sme v polovičke vlastne. Tak si hoďme jingle a ideme na druhú trojicu zápasov. Ste v endzóne, tak premente aj Extra Point. Podporte nás odberom v aplikácii Hero Hero a získajte extra postrehy z každého hracieho kola. Tak, sme späť, priatelia. 3 duely veľké za nami, 3 duely a MVP debata pred nami. Opäť pripomínam, ak nás sledujete na YouTube, dajte prosím tomuto videu like. Veľmi to pomáha tomu, aby ho videlo viac ľudí a viac fanšikov NFL. Maťo, Honza, v Extra Pointe si dáme fantastický výkon Tampy s Bakerom Mayfieldom a tiež tú dôležitú výhru Chicago Bears, ale aj teraz sa ideme rozprávať o mužstvách, ktoré si rozhodne pýtajú pozornosť nás, podcastérov, a tiež miestenku do playoff. A Maťo, začneme duelom Bills a Falcons, pretože Michael Penix Jr. je jedna z tých mladých pušiek, ktoré vyťazili. Videli ste to aj vlastne v titule tohto videa. 4 druhoroční quarterbacki vyhrali v tomto kole. Michael Penix bol jeden z nich, tak poď nám porozprávať o tom zápase. Moja prvá poznámka k tomuto zápasu mala byť, že na známu sa dáva, že Falcons majú pázraž. A potom som zistil, že to tak úplne pravda nie je. Je to len šťastí pravda, pretože 56% dropbackov bolo odblicovaných na Josha Allena. A nemení to nič na tom, že boli v tom úspešní a dostali sa Joshovi Allenovi pod kožu. Ale teda úplne som si hovoril, že haleluja, Hosana, v Atlante majú vyriešený problém, dlhoročný, konečne to začne fungovať. Ja si myslím, že Bills katastrofálne nezachytili úvod zápasu a proste ten záchod na nich padol a padal na nich celý zápas. Mám taký pocit z toho, že keby v tom úvode, v tom prvom polčase proste nepustili Atlantu, ktorá hrala výborne, nebudem to oponovať, hrala fantasticky s Bižanom, tak stále som mal ako keby pocit, že ten tím Buffalo by sa dokázal vrátiť do toho zápasu. Dokonca aj v závere, keď sa to tam nejako dobre vykryštalizovalo pre nich, že tam bol turnover, dostali sa na loptu, teraz bloknutý field goal, dostali sa na loptu, tak vtedy som si hovoril, že Ježišmaria, no oni to dajú, oni to fakt zvládnu, oni dajú ešte ten touchdown, onside kickom to zvládnu a vykopú si aj ten field goal a bude predĺženie. Treba povedať, že podľa mňa toto je ofenzívny výkon Atlanty, na ktorý fanúšikovia Atlanty čakali podľa mňa, že aby som netrepol úplne,
možno aj od toho Super Bowlu. Ty brďo, akože tu išlo všetko. Že ofenzívna lajna držala, keď nedržala, Penix bol pod tlakom absolútne chladný. Jeden hod tam mal taký, že Joey Bosa mu už pomaly vyberal šušne z nosa prstami a on to krásne upratal na Drakea Londona. Drake London je absolútny líder ofenzívny tohto týmu, to o tom absolútne netreba rozporovať. Kyle Pitts údajne tiež s nimi chodí autobusom aj lietadlom. Hovorí sa, že sa občas objaví, že má karty a že má aj nejakú svačinku, s ktorou sa podelí a raz za čas niečo zablokuje. Bijan naopak, to je raketa, že v tomto zápase bol zlomovým proste pre tú ofenzívu na všetkých stranách, alebo po všetkých stránkach. Čiže ten útok Atlanty bol super. Vo finále poviem, že Atlanta vyhrala absolútne zaslúžene, ale trochu sa vrátim k tomu, že tí Bills v útoku proste, že keby si ten úvod naozaj nepustili, tak ja mám pocit, že oni to zvládnu. Že oni to nejakým spôsobom pre Bills vlastným ulepia, upacajú takto nejako na seba, jak keď sme deti robili z bahna, proste také tie placačky, takto by si to nahla a nejak by to na konci vyzeralo. Škaredé by to bolo, ale proste mama by ti zatlieskala šikovný a išli by ste šťastní domov. A nepodarilo sa, no a ja akože vo finále som asi aj rád, že sa to nepodarilo. A teraz dve veci, že to je druhá prehra Bills po sebe. Áno. Že to sa im stalo, že po neviem jakej dobe, že vyhrali 2 zápasy pred bajvíkom, že to sa im naozaj dlho nedialo údajne, čo nie je až také výpovedné. Minulý týždeň sme hovorili, alebo teda Honza hovoril, že mu to prišlo, že tam bol tým, ktorý bol celý čas v klídku a celý čas bol taký, že to sa vyhrá samé a to bude tak. A ono podľa mňa táto kultúra prešla aj do toho včerajšieho zápasu, až na to, že v závere už tam bola panika. Že počkať, ale toto už nie je, toto už nedáme. Halo, čo je? Prečo Coleman nemá toľko toľko času, že? A bolo po zápase, hej? A druhá vec, čo poviem, čiže toto treba riešiť. A prečo to treba riešiť, je zároveň to, že v tejto sezóne môžeme sa otáčať z vrchu zo spodu, hovoriť o tom, aký je James Cook dôležitý pre ofenzívu, ako Josha Allena, keď máš, tak rozbehaš všetko. No nedarí sa im rozbehať tie zápasy každý, bohužiaľ. A receivery s výnimkou Daltona Kincaida a jedného zápasu Keona Colemana, tuším, nemali receivera, ktorý by mal cez 70 yardov na zápas, alebo cez 80. S týmto nevyhráš zápasy v NFL. Keď je proti tebe dobre motivovaná obrana, ktorá ťa vyblicuje, ktorá ťa nepustí do tej prestrelky, tak to nevyhráš. Posledná vec, obrana Bills, akože strašné veci robila v tomto zápase. V coverage niektoré veci to boli, už myslím, že Honza sa zavzdušňoval v minulý týždeň, že ako môže Tre'Davious White hrať cornera číslo 1 v NFL v týme, ktorý ide na Super Bowl. Starý pánko. A ja si myslím, že tu sa to absolútne potvrdilo. Akože budíček Bills. Je to tak, sú tam aj tie zranenia a nie je ich málo a Matt Milano zase chýba a on je pre tú obranu strašne dôležitý. Je zaujímavé, Maťo, presne ak si povedal, že teda Bills prehrali 2 zápasy po sebe. Obidva prehrali vlastne proti mladým quarterbackom. Hej. Pred týždňom to bolo s Patriots a s Drakeom Mayom, teraz s Atlantou a s Mikeom Penixom. Takže trošku tí druhoročáci si ako keby robia renomé práve na Buffalo Bills, také tie statement výhry v prime time. A naozaj si myslím, že toto je svojím spôsobom aj statement výhra pre Penixa, jeho útok a pre Atlantu. Tak ako si povedal, naozaj Drake London fantastický, Bijan Robinson fantastický. A teraz dám bokom také tie, čo to k NFL patrí,
prepálenie každého momentu samozrejme do absolútna. Dneska som počúval rozhovor Petra Schregera, kde hovoril, ako mu Raheem Mostert hovoril, že Bijan Robinson je lepší ako Jalen Ramsey bol v top forme, lebo ho trénoval Raheem Mostert vtedy, že je lepší ako Julio Jones Super Bowl v sezóne a proste tieto prímery úplne zbytočné. Ja fakt nesom si ešte istý, či je Bijan Robinson lepší ako Julio Jones v svojej top forme, ale to je jedno. Bol v tomto zápase vynikajúci a naozaj Atlanta šlapala. Presne ako hovoríš, Mateo, ja som mal ten istý pocit, že v 4. štvrtine prišla panika na strane Buffalo Bills, na strane ofenzívneho koordinátora Bills Bradyho, úplne vyhodil z play callingu Cooka a podľa mňa fakt existuje korelácia medzi tým, ako je Cook zapojený do hry a tým, ako tá ofenzíva vyzerá. On je pre tú ofenzívu dôležitý. V 4. štvrtine ho nezapájali, Bills išli opakovane 3 a von a vôbec sa nedostali k tomu nádychu, tak ako sme sa rozprávali aj ako Honza hovoril v tom rýchlom prehľade, že vlastne úplne, že bez problémov, bez nejakého záverečného stresu to Atlanta vyhrala. No a poslednú vec, ktorú len k tomu poviem, k obrane Atlanty Falcons naozaj prichádza k výraznému zlepšeniu toho, čo sme videli konečne a to som si našiel poznámku, že už vlastne pred tým pondelkovým zápasom bola Atlanta a teda mala, že najmenej povolených yardov na zápas v celej NFL, aj najmenej povolených čiže tých total yards, aj pásových yards. To som si ho, že wow, to som si ani teda neuvedomila, že parádička. Šiesti v NFL sú v povolení tretích downov a 6. v NFL v úspešnosti sekov percentuálnej. Takže naozaj tá obrana zdá sa, že funguje, že sa zlepšuje, že tí mladí chalani, ktorí tam prišli, to zdvihli. Uvidíme ako dlhodobo, ale toto bol dobrý týždeň pre Atlantu Falcons. AJ Terrell byl ten hráč, který úplně zneviditelnil na Colemana. Ten si k němu stoupnul a vůbec se od něj nehnul. A to je vynikající corner, no. Několik pass defense tam měl vyloženě sklepnutý míče, ten byl úplně jak stín jeho. A Caden Ellis, výborný taky výkon hráč, který mě tam zaujal. Co se týká Buffalo, kumulativní součet výher a proher týmu, které Buffalo porazilo, je 3-21. Jo, Jets, Dolphins s velkými problémami porazili New Orleans Saints. Možná, že teď jim samozřejmě obrovsky prospěje ten bye week, ale my se teď 14 dní můžeme bavit o tom, s jakou formou se Bills vrátí na hřiště. Čeká je výlet do Caroliny. Děkuji pěkně. To jste si vybrali s vaší obranou a se zraněnýma linebackerama, to je výborný matchup teda, ale my se můžeme bavit o tom, jestli opravdu Buffalo Bills letošní je ten tým, který má právo myslet na mety nejvyšší, protože zatím tak na mě vůbec nepůsobí a první místo v AFC East momentálně okupují Patriots díky tomu vzájemnému zápasu. Samozřejmě, jo, ale když se Bills, takový jeden příklad za všechny, když se Bills rozhodovali, koho z dvojice elitních linebackerů, který hlásí vlastně celý hry ofenzívě, když se rozhodovali, jestli Matt Milano nebo Tremaine Edmunds, tak mladšího a zdravějšího Tremaine Edmunds se pustili do Chicaga a řekli, vsadíme na Milana, je prostě lepší. Když je zdravý, tak je lepší. No ale musíme k němu ještě někoho přibrat, tak vzali Bernarda, který je výborný. Ale Milano zraněný a Bernard zraněný a najednou není kde brát a najednou té obraně nemá kdo říct v tom hadlu, co se bude dít, kdo kudy poběží. A Milano tohle všechno věděl, ale když není na hřišti, tak možná si to může se sluchátkem v uchu všechno myslet, ale ty hráči jsou tam prostě úplně mimo kontrolu. Asi je to ešte trošinku predčasné, ale zase podľa mňa nie je už akože do neba volajúce. Keon Coleman neprináša Buffalo to, čo si asi od neho sľubovali. Je to možno celkom paradox, že dve superpower AFC, Chiefs a Bills, nevedia nájsť
novú, jasnú jednotku pre svojich fantastických quarterbackov. Tam odišiel Tyreek Hill, tam odišiel Diggs a nevedia v drafte zatiaľ trafiť niekoho, kto by ho naozaj nahradil. Ešte poslední... ťažké vyberať na spodku prvého kola. Ešte jedna vec. Ale máme receiverov, prepáč Honza, aj z druhého kola, aj neskôr, vieš. K těm receiving corps zaujala mi jedna věc. Zranil se Tyden Dalton Kincaid. Ten byl draftovaný jakoby suplement nebo náhrada možná i do budoucna za Dawsona Knoxe. Zranil se Dawson Knox. Součást perfektní toho prvního driveu, chytil krásný touchdown. Víme dobře, jak v posledních letech byla hra tight endů prostě pro dost důležitá ta jejich produkce. Mm-hmm. Za zbytek zápasu měl jeden target. Prostě nechápu Joe Bradyho, přitom si mohl Josh Allen s Knoxem udělat pěkný takový vzpomínkový večer na ty období, kdy spolu váleli 3-4 roky zpátky. On má jeden target za zbylých 50 minut utkání. Já to fakt jako nerozumím. A jestli jste si všimli, ta poslední hra při tom 4. downu, tam má jednoznačně Cook dostat míč. Tady jsme tě zaplatili, drahý running back, kolik oni hráli 4. a 2, 4. a 3. A oni vymýšlí nějaký angle route s Elijahou Moorem. To absolutně vůbec neklaplo, to se absolutně nepovedlo. Ty má být z playbooku vytažená nějaká na nejluxusnější hra, kterou máme, to, co Dicky vždycky dokáže Mahomes s jdem něco úplně super vytáhnout. A oni vymyslí takovouhle blbost, prostě úplně s receiverem 3. sledu do nějakého jako sweepu, nebo já nevím, prostě kravina. No ale že všetko je zlé v tej ofenzíve, všetko sa mení, všetko je nejaké nefunkčné, lebo aj v koncom minulej sezóny v úvode tejto sme chválili Josha Allena za to, že nemá interceptiony, že ten útok nemá turnovery. A zrazu tých interceptionov pribúda. Dobre, tu sa môžeme baviť v tomto konkrétnom zápase, že oba boli v garbage time jedného a druhého polčasu, ale pribúdajú. Proste nie je tam pohoda. Ani zďaleka tam nie je pohoda. Ten útok podľa mňa sa teší, že ide do bajvíku. Tuším, že idú do bajvíku, však? Jo, áno. No. Oni sa tešia. Poďme na zápas číslo 5. Na zápas, v ktorom hrali proti sebe Seattle Seahawks a Jacksonville Jaguars. Dve mužstva, ktorým sa doteraz darilo. Veľmi som zvedavý na našu debatu, kamaráti, pretože ja som z tohto zápasu mal trošku zmiešané pocity. A na duel dvoch mužstiev, ktorí teda, myslím, že 4-1 vstupovali do toho zápasu obidve mužstvá, som mal pocit, že vidím také trošku roztrasené ofenzívy na obidvoch stranách. Roztrasené možno nie je dobré slovo, trochu nervózne, že na jednej strane Trevor Lawrence, ktorý zbytočne dlho váha, na druhej strane Darnold, ktorý sa rozhoduje rýchlo, ale hádže tie lopty také zbytočne štiplavé, ťažko chytateľné, do neúplne ideálnych situácií niekedy. Taký som mal z toho na úvod zmiešaný pocit. Každopádne fakt je ten, začneme víťazom, že Seattle Seahawks vyhrali, Sam Darnold vyhráva, to je super, nadväzuje na tú vikingskú sezónu, aj v tomto zápase 2 touchdowny, jeden z nich, ako to už je dobrým zvykom na Jacksona Smitha-Njigbu, ktorý fakt ide ako raketa, fakt je fantastický a Maťo už ho párkrát v grafoch aj ukazoval a je to podľa mňa vidieť aj voľným okom, famózny hráč. Podľa mňa top 2, top 3 receiver tejto sezóny zatiaľ určite. A dal aj Cooper Kupp touchdown, svoj prvý, vítaj v endzóne, Cooper. Aby som iba neohrňal jemne nos nad tým trošku vizuálnym prejavom tej ofenzívy, navyše tam nešli behy, nad čím sa rozhodne nedá ohrňať nos, je obrana Sietlu. Navyše stále doráňaná, v tomto zápase podľa mňa veľmi slušný výkon, špeciálne pass rush. Podľa mňa mu Trevor Lawrence trochu pomohol, už som to naznačil, rozhodoval sa dlho, za niektoré z tých 7 sekov rozhodne môže aj on, ale samozrejme za všetky môže v dobrom pass rush Sietlu. 7 sekov, priatelia, celkovo 17 quarterback hitov, naozaj, že wow, podľa toho, z ktorej strany ihriska sa na to pozeráte. Honza, ja mám pocit, neviem, čo ty povieš,
ja som od tých Jaguars čakal asi viacej, hlavne po tej výhre nad Chiefs. Tu na Brian Thomas Jr. zase trošku sa nám šrinkol naspäť a aj Honza sme sa o tom bavili. Vypadli turnovery a zrazu vypadla tá pohodička, tie krátke drivey pre body a Seattle zaslúžene vyhral a z Jaguars mám tie rozpaky ešte väčšie. Ako to vidíš ty? Já to vidím tak, ono to často bývá, když přijede outsider tým hrát k utkání k nějakému velkému favoritovi, nebo oni hráli doma s Kansasem a přijde v pondělní dohrávce primetime utkání před celou Amerikou, přijde signifikantní výhra utkání, která prostě ten tým ji nezažil 2-3 roky, něco takhle velkého. Porazili jsme Chiefs, otevřelo nám to dveře zpátky do divize, jsme ve hře to. Ty hráči se nedokážou potom skoncentrovat na další zápas. Často to tak bývá, že když někdo takhle jakoby vyletí, tak potom ten návrat do té reality, tak si pojďte zkusit zahrát teda v pozici tady favorita proti Seattleu, který cestoval přes celou Ameriku. Není to úplně ono. Není to, a ono to funguje někdy i v obráceně. Ty týmy, které jsou v nějakém zápase potupený, dostanou strašnou nálož, tak pak se dokážou nějakým způsobem koncentrovat, zmáčknout. Víš třeba ty Raiders, který dostali strašnou šupu od Colts, přijdou domů a přece jenom i zápas s povinnou výhrou na Titans dokážou nějak uválčit. Bývá to i v tom opačném gardu. Co se týká Jaguars, já si myslím, že v dalším zápase to může být zase ty Jaguars podobný těm, který jsme viděli s tím Chiefs. Já si myslím, že to může být plně takový jakoby zhoupnutí, ale co mi bylo teda záhadou, často se říká, pověz mi, jak dopadly třetí downy a já ti řeknu, jak dopadl zápas. Neuvěřitelný, že jeden jediný třetí down z 12 proměnili Seattle. Stačilo jim to. Naproti tomu uhráli 3 úspěšný čtvrtý downy Jaguars. Vždycky se dokázali nějak vylízat v tom driveu, nedotáhli to a jak ty si říkal, mám pocit, že některé ty situace Trevor Lawrence přehrával. Pak z toho byly takový ty, jak se říká, někdo řekne coverage sack. Já si myslím, že Trevor Lawrence furt ještě jakoby čekal, že se mu ještě odebře lepší situace. Bude ještě větší příležitost, ještě větším ziskům z té jedné hry, ale já jsem zastáncem toho, že útok potřebuje rytmus. Krátká přihrávka, střední přihrávka, seber přihrávkou, ne první down, seber přihrávkou 7 yardů, budeme hrát krátkej třetí. To jsem tam jednoduše neviděl Jaguars. Všechno se snažili přehrávat nějakýma big playema a pak stačil v ne úplně super zápase, pak stačil Seattleu jeden Smith-Jigba, na kterýho aktuálně nefunguje ani zónovka, tam si dokáže najít vždycky nějaký prostor a v man-to-man coverage mu zase nikdo nestačí rychlostně, takže Seattle, budeme k něm přísný, předvedl toho nějak fatálně mnoho a překvapivě to na ty Jaguars stačilo, i přesto, že říkám, byla tam ten faktor toho cestování a tak dále, ale nějakým způsobem říct, že se Jacksonville porazili sami, by bylo asi takový dost laciný, ale říkám, jestli náhodou nenarostlo po tom vítězství na Chiefs jako sebevědomí. U Lorence jsem to trošku jako takhle cítil. No. Hej. No, akože podľa mňa ten pázraž Seattleu bol áčkový, zvyšok už úplne nie. Tam naozaj aj Byron Murphy, Leonard Williams, už spomínaný, myslím, Maťom, z Cowboys Lawrence, že tá D-line Seattleu naozaj fungovala v tom zápase vynikajúco. Bola tam jedna, ak sa pamätáte, chalani, vtipná situácia, keď Seattle mal príliš veľa hráčov v obrane, ale nemal ich 12, mal ich rovno 13. A stejne to neubránili. Že mali o 2 obrancov viacej, 12, ale bol to pri 2-point conversion, myslím, ale nakoniec teda to ubránili. Neubránili to aj v 11, nepotrebovali 13. A ešte, aby som toho JSN počiarkol, 8 catchov, 162 yardov, 1 touchdown. Parádička, máte, poď. Ja budem trošku iba konkurovať poznámke, že Jaguars sa porazili sami, alebo teda, že by to bolo lacné. Oni neboli v tom zápase v red zone. Ani raz.
To je potom ťažké. Toť vsio. Liam Cohen na tlačovke potom povedal, že to bol taký čudný zápas. Tak v niečom áno, ale ja si myslím, že jednoducho... To je ešte, že tie milióny idú do správneho vrecka, teda. Tak. Čo nie je vôbec čudné, priatelia, je, že musíme tú šesticu zápasov, ktoré rozoberáme podrobnejšie, doplniť o veľmi dôležitý duel. Detroit Lions proti Kansas City Chiefs. My sme v našom power rankingu, Maťo, dali Detroit Lions na prvé miesto. Kansas sme potiahli trošku dole. Aj sme sa bavili v extra pointe, či sme ich nedali trošinku príliš dole. No a toť, nech sa páči zápas. Poď nám povedať, čo si v ňom videl. Je to stále iba jeden zápas, takže nebudem si sypať zatiaľ popol na hlavu, lebo si viem sypať popol na hlavu, ako Tomáš Kmec, náš dobrý kamarát a posluchač vie ohľadom Sama Darnolda, tam si sypem popol na hlavu každý týždeň, pretože ešte aj podľa EPA je to najlepší quarterback ligy, takže tak. Ale teraz späť k tomuto, že vydržme, hej, je to stále ten istý tým, ktorý minulý týždeň proste pukol v Jacksonville, čiže a vyzeral bezmocne. Tento týždeň v tomto zápase, v tomto extrémne dôležitom zápase vyzerali Chiefs ako tí Chiefs, ktorí boli zábavní Chiefs. Hej. Proste, že fungovalo absolútne všetko. Že ja mám doslova napísané, že veľmi pohodový a uspokojivý výkon útoku Chiefs. Pačeko behal, Kelsey chytal dôležité lopty, proste zase to bol ten fantom, ktorý sa v tej zónovej obrane objaví, nájde si to miestečko, on nemá rautu, on má proste len hlavu svoju a nohy, kam ho zaberú, tam ho nájde Mahomes. Hej. Juju Smith-Schuster sa objavil v zápase, hej, že zrazu mal catch, zrazu z neho niekto urobil futbalistu. Všetko fungovalo. Naozaj, že všetko fungovalo. Hádam jediný punt, že jeden turnover on downs mali v prvom polčase, alebo vôbec to, že akože naozaj, že výborný výkon. A ak si toto udržia a budúci týždeň im príde Rashee Rice, áno, tak ja sa naozaj po dlhých rokoch teším na Chiefs. A ak si to udržia, samozrejme. 6-krát boli v red zone a 4-krát z toho skórovali, zatiaľ čo Lions boli v red zone 2-krát za celý zápas. Ľudia, 0 penalt. To sa dá v NFL? Dá se, když ti nehodí 3 úplně brutální holdingy. Viděl jsem dneska sestřih, 15 vteřinový sestřih, 5 vteřin, ale to byly fakt holdingy, že jsem myslel, že mu rozervou prostě dres. Nebyli hozený, no. Tak čo, no. Tak neboli hodené. Zabudli si žlté vlajočky v práčke, tak vieš. No. A ještě Kelsey, samozřejmě tam teda kredit tomu, že stihli rychle rozehrát. Při tom jednom catchi pro první down Kelsey zapíchnul špičku míče totálně do hřiště, vykrtkoval to tam, ale byli rychlí. Někdy ty týmy tak jako bloumají a čekají na to, až jim tam ten soupeřící headka už hodí červenou vlajku, ale Chiefs ne, ty byli, okamžitě tam byli sešikovaní. Tak, to bol útok Chiefs a teraz poďme na obranu Chiefs, lebo podľa mňa, že tá si takisto zaslúži pochvalu v tomto zápase a podľa mňa, že predovšetkým, že interior D-line, pass rush a presne, že Chris Jones, ktorý bol zaznávaný v úvode sezóny, tak tu bol proste, že on posadol Jareda Goffa, tak to poviem, že Jared Goff podľa mňa nebol v pohode, lebo ho stále videl, ako sa prediera tou lineou. A trošku musíme ešte stále brať do úvahy, že tá interior ofenzívna linea v podaní Lions je nová, že síce nás trošku opili v predchádzajúcich zápasoch, ale stále musíme mať na pozore, že je to unit, ktorý sa hľadá, ale naozaj, že to, čo predvádzal Chris Jones a celá defenzívna linea spolu s ním, je obrovskou mierou podpísané pod to, prečo Detroit nemal šancu v tomto zápase vo finále. Treba im dať samozrejme nejaký benefit of the doubt. Arnold a Maddox secondary zranený, Decker na online, to je tuším starting left tackle, čiže určite pochopiteľné. Ale
skrátka, toto bol starý dobrý Mahomes, na ktorého nedokázali nájsť Lions. Žiadny recept. Ničom, nijako. Či to bol coverage, či to bol pass rush, či to bol nejaké mind games. Oni sa im vôbec nedostali proste pod dres. Nijako. Jedno, čo by som vyzdvihol, napriek tomu, aby to nebola nejaká, že kritika na Lions. A ona to ani nemá byť kritika na Lions, lebo proste tu ich predčil lepší tým. Tak to je, že Aiden Hutchinson podľa mňa, že stále drží ten vysoký level v tej defenzíve. A je to hráč, ktorý to bude definovať podľa mňa, že túto divíziu, túto franšízu ešte veľmi dlho. A vlastne som zabudol povedať jednu zaujímavosť. Upozornil ma na to Next Gen Stats na Twitteri, že veľmi zaujímavý recept zvolili v ofenzíve Chiefs v tomto zápase. Neviem, asi ste to nepostrehli. Ja určite nie, lebo neštudoval som tú hru od základnej a strednej školy, ako keby som bol Američan a chodím v tom ich systéme sa pohybujem. Nevidím ten americký futbal tak ako bežný Američan, ale že tým, akú formáciu posielali na ihrisko, tak vlastne Chiefs celý čas nútili Lions byť v base defense. To znamená, že hrať bez nickel cornera, ale mať tam linebackerov. A potom strašne často využíval Patrick Mahomes práve tie one-on-one matchupy, v ktorých boli jeho receivery, alebo teda Kelsey práve s tými linebackerami. Že tým, akú oni posielali, tuším, že 22 personál na ihrisko, nie 11 personál. 11 personál, tí, čo nevedia, 1-1-3 je running back, jeden tight end, traja receivery. 22 je 2-2-1, čiže dvaja running backi, dvaja tight endi a jeden receiver. Po prípade sa ešte používa 21 personnel alebo 12 personnel, čiže dvaja running backi, jeden tight end alebo jeden running back, dvaja tight endi, už to motám. Jednoducho proste, že vždycky mali na ihrisku maximálne dvoch receiverov, aby nenútili tú obranu, aby prinútili tú obranu neposielať na ihrisko nikla, čiže ďalšieho rýchleho mobilného obrancu, ale aby tam mali linebackerov a tým pádom toto zneužívali. Čiže aj kritizovaný Andy Reid, trochu kritizovaný Andy Reid, že ten jeho útok je proste fádny, nudný a nezaujímavý, tak tu naopak bol veľmi živý a ešte zároveň dokázal Patrick Mahomes hľadať aj dlhé rauty, dlhé targety, hlboké targety, čo sme tiež dlho u nich nevideli na Xaviera Worthyho. Takže naozaj, že komplexne, ofenzívne, neskutočne uspokojivý výkon Chiefs. A keby takýto Chiefs drtili ligu celý rok, každý rok, tak s tým ja osobne mám výrazne menší problém. Tak. Pro mě bylo záhadou, jakým způsobem, a osobně jsem to nečekal, jakým způsobem dokáže Spagnuolo zavřít Gibbse s Montgomerym po zemi. Ty fakt na jejich poměry nazbírali pár yardů a i když si Jared Goff udržel ten svůj vysoký standard 23 z 29, jenom pár nekompletních přihrávek, 2 touchdowny, Jared Goff, ten nemůže říct ani popel, tak ta produkce, která je po zemi u Detroitu extrémní, tady jednoduše chyběla. Myslím si, že po těch 3 nášupech Detroit hrál 3 zápasy v řadě proti týmům z divize AFC North a působil naprosto nezastavitelným způsobem a mám pocit, že Spagnuolo právě načetl tyhle ty dlouhý běhy, kde i běh na 1. a 10 znova končí prvním downem a jsou to běhy ne okolo, ale středem to byly běhy proti Cincinnati i proti Clevelandu a tady to totálně ucpali a možná, že dali takový trošičku návod pro zbytek sezóny, zbytku týmům, jakým způsobem na Detroit zahrát. A mimochodem Detroit má Monday Night Football doma s Tampou, což není na zotavení po takovýhle drtivý prohře, žádná legrace, až potom mají bye week. A já jsem hodně zvědavý, jak teď zafunguje teprve ta nová dvojice toho ofenzivního a defenzivního koordinátora. My jsme se o tom bavili na začátku sezóny, pak se to trošičku samozřejmě upozadilo díky té sérii těch
dlouhé sérii těch výher, ale back-to-back prohra, i když by byla samozřejmě s velice silnou Tampou, back-to-back prohra by a Detroit by potom spadl na 4-3, to by asi nebylo to pravý ořechový pro to rozpoložení, protože by se začaly by se hledat chyby. Věřím Danu Campbellovi, že by to dokázal nějakým způsobem ukočírovat, ale hned by se zpátky vrátili mezi komentátory, mezi novináři, hned by zpátky přišla debata. A tak co ty noví koordinátoři? Oni se s tím nedokážou poradit? Jak to, že takhle skvělý tým najednou dvakrát po sobě prohrál? Cítíte to, že by to okamžitě přišlo? Bohužel teda, že přijde zrovna ta Tampa pro ně, no? Ja som to spomínal pred rokom, že veľmi veľa pozorností sa dáva prvým dvom prehrám na začiatku sezóny. Keď klub začne 0-2, tak proste sa bije na poplach, vyťahujú sa štatistiky a tak ďalej. Bolo to veľmi zaujímavý taký analytický článok pred časom, pamätám si z neho už len tú, ako keby tú základnú kostru, že vôbec nejde o to začať, že 0-2 sezónu. Tu ide o to prehrať 2 zápasy po sebe. A to je jedno, že či to je 0-2, alebo či potom za stavu 2-2 prehráš 2, asi 2-4. Že proste ten dopad 2 prehier po sebe je tak proste náročný v tej krátkej sezóne, že ti výrazne zhoršuje šance na výhru a prehru. Samozrejme, psychológia ti hovorí, ale už sme 2-krát vyhrali, tak dokážeme zase, jasne. Ale proste tým chcem povedať to, že prehrať 2 zápasy po sebe, vrátim sa aj sekundu k Bills, je proste problém, nech je to v ktorejkoľvek časti sezóny, nie iba keď sú to prvé 2 týždne. Dalo by sa povedať, že Lions ten zápas nezvládli počas zápasu a že ho nezvládli aj po zápase. Asi ste zachytili tú strkanicu, ktorá vlastne bola, áno, okolo Briana Brancha, ktorý vlastne odmietol si podať ruku s Mahomesom, čo je, dajme tomu, že trošku negentlemanské, ale zase máš na to právo, si nasraný, či už na neho alebo na seba, nechce si s nikým podať ruku, dá sa to pochopiť. Mahomes si to tam potom trošku tak vynúcoval, že hej, však čo? A už z toho bola bitka. Potom sa Branch za to aj ospravedlnil, ale asi to proste hovorí o tých nervoch, ktoré z toho mali. 2 veci chcem povedať, priatelia. Chiefs vyhrali bez svojho veľmi šikovného mladého ľavého tekla. Josh Simmons bol zranený, nehral, napriek tomu to zvládli. Tak ako už Maťo povedal, Rice sa vráti do zápasu o týždeň, pravdepodobne, alebo teda pravdepodobne vráti sa, lebo mu skončí trest. V Good Morning Football hovorili, že zobúdza sa obor, že Sleeping Giant, Kansas City Chiefs sa budia, pozor na to. Môže byť, súhlasím, ten zápas mal na mňa podobný účinok, Maťo, ako na teba. Každopádne, síce porazili Detroit, ale stále sú 3. v divízii, takže veľa práce pred nimi, čo je asi možno aj výhoda pre nás fanúšikov, lebo oni budú musieť takto šlapať aj naďalej, najmä keď im naozaj už tie zápasy, ktoré sú o jedno skore, nevychádzajú tak, ako boli v minulosti zvyknutí. Druhá poznámka, Chris Jones, fantastický zápas, Maťo, len poviem kontext. Pred týždňom on bol hlavný hromozvod za tú prehru z Jaguars, kde ho kritizovali, že nedorazil, tak povediac, Trevora Lawrencea, keď bol na kolenách. A Chris Jones si vymazal svoj Instagram, lebo už nezvládal proste nápor fanúšikov a ich hnev a kritiku. A teda neviem, či to je Instagram alebo Twitter, proste svoje sociálne siete vymazal, čo je v podstate jedno. Podstatné, presne ako si vravel, že vymazal superovú olajnu a bol fantastický v tom zápase. A poslednú vec ešte musím povedať, Jared Goff chytil touchdown, ktorý mu neuznali, čo bola strašne zaujímavá vec. Absolutne som nechápal, o čo ide, ale potom to našťastie celkom podrobne rozobrali a veľmi špecifické znenie pravidla, ktoré hovorí, že keď quarterback stojí pod centrom a potom v rámci toho move sa presunie na pozíciu wide receivera, tak tam musí stať minimálne sekundu na jednom mieste, aby bol deklarovaný ako wide receiver a mohol to chytiť, čo sa vlastne nestalo. Keby bol v shotgune, tak si môže biehať hore-dole. Proste nuansa pravidla, ktorá ale zobrala Goffovi
pekný touchdown, už ale taký je futbal. Takhle to přesně bylo při Philly Special v Super Bowlu? Tam sa on presunul vlastne za toho ako keby krajného linemana a stál tam vyše sekundy. Hej, tam asi jo, máš pravdu. Čo hovorí, ako keby, a medzi tým to rozohrali. Áno. On nemůže se v podstatě quarterback stát motionujícím hráčem, ještě takovýto do vysvětlení. Tak, musí sa deklarovať tým, že vlastne aspoň sekundu tam stojí. Ale vravili, že keby bol v shotgune, takže si môže behať hoci kde, ale keď stál pod centrom, tak vtedy to musí. Deion Branch dostal jednozápasový distanc, což právě zase do už tak oslabený secondary Lions určitě nezapadá. A myslím si, že je tam Mahomes. Hraje jako Mahomes, že je tam Baker Mayfield s Eggbookou, že je tam pěkně provětraj. Tak, rýchly jingle a ideme sa ešte rozprávať o MVP tohto kola. No, a sme tu naposledy dnes, ale s dôležitou misiou povedať, ktorí hráči boli pre nás MVP 6. kola, naozaj tí, ktorí držali svoje mužstvo na pleciach a zachraňovali ho nad mieru možnú. Dnes sme tu traja, máme 3 hodnotenia. Maťo, začneme tvojim. Môj prvý MVP tohto týždňa je Bijan Robinson pre dôvody, ktoré som spomínal aj v podcaste, ale vnímal som ho spolu s Drakeom Londonom, ale teda viac jeho ako toho tvorcu víťazstva a stvoriteľa výhry nad Bills, pretože proste ťahal tú ofenzívu v situáciách, kedy to tá ofenzíva najviac potrebovala a hlavne je konzistentný tento rok, čo som ja trošku predvídal, že Penix bude potrebovať prosto pomoc toho ranového útoku a Bijan Robinson tú úlohu zatiaľ plní na jednotku. A potom ja som vlastne sa rozhodoval medzi dvomi borcami, nie Breece Hallom Honza, ani Garrett Wilson, nie, prepáč, mal som ich až 4-5. Cam Skattebo alebo Drico Dowdle. Mal som tam dlho toho Skattebua, pretože 3 touchdowny a energia. Vlastne najviac, to, čo na ňom najviac nechápem, je, ako sa jeho meno môže čítať Skattebo a nie Skattebo, ale tak to už som príliš malý pán na to, aby som toto ja zistil. Ale napokon som sa rozhodol, že to dám Dowdlovi, lebo dve kolá po sebe atakovať 200 yardov po zemi, v jednom ich mať a v druhom mať 178, tuším. A k tomu ešte akože receiving touchdown a nachytať tam nejaké yardy, smekám. Rico Dowdle. Podľa mňa super voľba, jedna aj druhá, a som rád, že running backovia zažívajú trošku renesanciu. Honzik, poď ty. Já jsem nechtěl dát Rico Dowdle 2 týdny po sobě, abyste mě nepodezírali, že mám v pokojíčku jeho plagát, že na něj před usnutím koukám. Ale byl tomu hodně blízko. Zvolil jsem Bijana Robinsona, protože jeho katy, při kterých ne, že klesá rychlost, on snad ještě v tom katu dokáže nabrat rychlost, proplouval tam jak nůž máslem obranou a Maťo říkal, že signifikantní hráč pro útok Atlanty Falcons, že je Drake London, já si myslím, že to je v současné době Robinson. To je otázka úhlu pohledu. Ten na mě zanechal výborný dojem a k němu jsem přidal Drakea Mayeho s pass ratingem 140, 18 26, 3 touchdowny a některé jeho hody připomínají bohužel Toma Bradyho. Takže našli ho, asi ho našli zase, no. Áno. Ja si myslím tiež, že žiaľ áno. A vůbec celkově přijet ven, takhle mladý kluk přijede ven do nehostinného prostředí toho Superdomu, kde se nikdy nikomu nehraje dobře, je tam řev jako blázen a v tu pozici toho favorita se jí zhostit a provést ten tým tím zápasem od začátku do konce s takovýhle performancí, perfektní výkon na mladého kluka. Moji MVP 6. kola sú nasledovní. Tým prvým je
Baker Mayfield, budeme hovoriť veľa o tom, prečo v extra pointe, ale tu aspoň poviem, že v zápase bez Mikea Evansa zraneného, Chrisa Goodwina zraneného, McMillana zraneného, v zápase, v ktorom sa ešte aj Emeke Egbuka zraní, dá 256 yardov, 2 touchdowny proti San Francisku obrane. A to sú všetko iba čísla. Potom sú tam ešte tie veci, ktoré vidia oči a o nich potom budeme neskôr, ale podľa mňa to bol neskutočný výkon. Aj mentálny, aj nohami, aj hádzaním, všetkým. Takže Baker Mayfield je jeden MVP za mňa a druhým, podľa mňa obrana Broncos je dôvod, prečo sa dnes nevozíme po útoku Denveru Broncos a možno aj po celom mužstve. Pretože naozaj im zachraňovali všetko, čo sa dá. Ako niekto poznamenal, neviem kto, ale súhlasím, Sean Payton dlží svoj šek za zápas Vanceovi Josephovi, defenzívnemu koordinátorovi Broncos, pretože tá obrana Denveru a jej pass rush a jej teda nominant na túto pozíciu je moja voľba číslo 2. Samozrejme, že nedá sa dať celá obrana, nedá sa dať ani celá tá D-line, tak preto idem za Nickom Bonitom ako stelesnením toho všetkého, čo Denver predviedol. Takže Baker Mayfield, Nick Bonito sú naši MVP. Priatelia, to je posledná informácia v tomto podcaste. Na tento týždeň je to od nás teda všetko, ale nemusí byť. Stačí, ak pôjdete za nami do Extra Pointu a dostanete od nás za pár eur mesačne desiatky minút navyše každý týždeň. Už teraz, o pár sekúnd, po tomto jingli, kde sa rozlúčime, sa budeme rozprávať o fenomenálnom výkone Bakera Mayfielda, o veľkej výhre Chicago Bears a dáme si aj rýchly pohľad na zápasy 3. kola, vrátane už spomínaného duelu Lions Buccaneers. Takže poďte za nami na Hero Hero, pridajte sa a počúvajte nás ďalej. A ak vám stačí Endzone podcast, sme veľmi radi, že ste tu s nami a počujeme sa o týždeň. To bol Maťo, to bol Honza, ja som Vlado. Čaute.